Guys, dneska tu je Veta a my sa pozeráme na krásne skémy. Wow. Čo je toto? High Octane Booster. 19 eur za niečo, čo doslova je... Toto doslova je... Emotional damage! Je minačku Scam Reviews. Krása. Jeminečku, ako ty vieš, že to funguje dobre? OK, toto je scam. Jeminečku. Však to je tak jasne scam. Toto je reálne tak asi 5 eurový Wi-Fi extender z Teamu. Ty potrebuješ mať dobrý signál v tvojej miestnosti, aby ti toto fungovalo dobre, lebo toto zoberie ten Wi-Fi signál a ono ho dá do internetu. Jeminečku. Ne. Toto je nepravda. Jeminečku, tak aspoň si kúp Powerline. Však reálne Powerline adaptery nie sú tak drahé. A sú oveľa lepšie. A môj počítač hučí. Tu máš kit za 34 eur. Powerline nový od TP-Linku. Dá to 600 megabitov. Funguje to dobre. Oveľa lepšie než toto. Scam. Počkaj, ja som komentoval na tomto jednom? Nie. Tu je jeden. Jeminačku. Prečo to vyzerá ako Nemecko? I don't know, len tak. We need good Wi-Fi signal in that room and 10 meters of Ethernet cable. To je, čo som ja napísal. A to je pravda. Pred koľko dňami sa toto vydalo? 19. Dneska je 24. No takže toto je také rýchle video na to, aby ste vedeli, že takýto scam a ľudia sa na tom nachytávajú. Proste toto nie je pravda.
Ečko. No tak. Čus, doslova ani nie minútu neskôršie sa stalo toto. Čo je toto? Ale veta, toto je presne ten produkt, ktorý ukazovali tam v tom, čo si vravel, že je scam. Toto není ani za 2 eurá. Emotional damage. Kamo, to je tá istá vec. Excelentný dropshipping plus 13 eur. Toto ani nemá 5 GHz, má to 2,4 len. Ty Wi-Fi extender musíš dať niekde, kde máš dobrý signál, ale kde nemáš zlý signál. To je ten problém s tým. A preňho máme aj riešenie. Keď nemáš Ethernet káble v tvojej miestnosti, stačí Powerline. Wow. Doslova stačí ísť na Amazon, dať si wireless extender with Ethernet port, price low to high, a tu na toto nájdeš. Bíkun. Ahoj Bíkun. Post. Bíkun. Teda. Jo, takže... Jo. Čus.